Takže čaute, ja vás vítam u mojho prvého Minecraft Let's Playeru, ktorý točím už minimálne 10. krát a už mám nervy. Dúfam, že tentokrát mi to už vyjde. Moje meno na Minecraft je Shrek. Na YouTube mám channel Minecraftman. Tam budem dávať všetky svoje videá a dúfam, že mi to pôjde, že budem mať veľa lajkov, odberateľov a komentárov. Takže ja by som začal. Ako prvé si naťažím drevo, to robí asi každý, keď začína survival. Drevo je asi najhlavnejšie. Keď začínate, ja si vyrobím oný crafting table, takže pracovný stôl. Urobím si už nejakú sekeru, aby to išlo rýchlejšie, to ťaženie dreva, lebo takto s rukou to ide úplne pomaly. Tak, zrobím si paličky pre Čechov tyčky, aby ste vedeli. Robím si drevený krompač a pôjdem na cobblestone a robím si kamenné veci, aby mi to všetko ťaženie a tak išlo rýchlejšie, lebo teraz to ide pomaly. No, kde si stone, bože. No, tu je. Máme jeden cobblestone, takže nový úspech. Ťaženie cobblestoneu. Naťažím si aspoň 15 cobblestoneu, aby som mal aj potom, keď sa mi zničia tie veci, ktoré si z nich zrobím. Dobre, to by stačilo. 15 cobblestoneu. Idem si zrobiť veci. Jablko. Dobre. Takže tyčky. Ako prvé si zrobím sekeru. Ďalšie tyčky. Zrobím si lopatu a OMG, ja som si zrobil, to je jedno. Ja som si chcel zrobiť krompač, ale to nevadí. Tak, dobre. Tento už môžem vyhodiť. Toto si zoberiem s sebou. A idem asi naťažiť nejaké drevo ešte, lebo to bude málo. No, dobré, paráda. Koľko kvietín. To je dobré. Dobre, drevo máme 12, to je dobré. Teraz si poviem niekde asi urobiť taký malý domček provizorný, ale aby som sa mal cez noc kde skryť. Urobím si to niekde v skale. Tu je nejaká diera. Možno tu. A tam. Trebalo by uhlie, takže koal, aby som videl. Paráda. Takže máme uhlie. Ťažíme. Ja sa najem. Dobre, jablko. Zrobím si hneď sviečky. A idem si zrobiť nejaký prístrešok, nejaký bunker. A neviem kde. Toto je dobré miesto. No, nie. Počkaj, mám lopatu. Tu je ľad, OK. Tu si to asi zrobím. Tu ďalší kol vyťažím si. Dobre, máme 10 kôl. Túto baňu preskúmam. Dobre, takže tu si zrobím taký malý domček. V noci sa tu skryjem pekne. Tak. Dobre, idem si naťažiť ešte hlinu, aby som si dokončil dom. Chcel by som točiť minimálne 2 diely denne, keď mi to pôjde, keď dám tento prvý diel, keď dám na YouTube a tam bude aspoň 10 odberateľov.
tak zrobím ďalší diel. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Potom si možno kúpim nejaký server, kde budem úplne len natáčať a budem tam dávať rôzne mody, kde sa aj zabavíme a tak. Takže už sa na to teším. No, už len dokončím tento prístrešok a asi vchod bude kade tade. Dobre. Tu dám hlinu. OMG. Toto musím nejak rozkopať. OK. Tu bude vchod. Takto. Takže tu dám hlinu. Tak, OK. Tu dám cobblestone. Tu si dám crafting table. Idem si zrobiť sviečky. Trošku si to tu opravím, ale OMG, tam je zombík. Tamto si idem asi tiež upraviť nejak. Tak. No. Dobre. OMG. Ja som si mal zrobiť meč. OMG, idem. No, zomri ty cigán. Dobre. Tak. OMG, ja neviem stavať. Tam je creeper, kurník. Nie, len nevybuchni tu. Ty buzík. Sprostý. Kurník. Môžem tu všetko opraviť. Teraz to nevadí. No, creeper. Ty si šulin. Tak. Tam pôjdem preskúmať to. O chvíľu. Trošku si to upravím tu, aby... Čo? Tu je diera. OK. Tak, ešte potrebujem hlinu asi. Si ju tu naťažím. Toto musím nejak... No, ty čo tu skáčeš už pol hodinu, bože. Choď preč, satan. Chod do pekla. No, konečne. Tu si naťažím hlinu. Potreboval by som aj nejaké jedlo. Toto je snité mäso, to mi moc nepridá. Ale aj to je dobré, keď som hladný. Takže máme 28 hliny. Idem si to tu spraviť už konečne, aby sem nechodili zombíci a kripli. Tak. Ups, tu treba. Tak. A už nemám hlinu. Škoda. Už mi dochádza aj lopata. Takže si idem zrobiť novú. Toto bude taký zoznamovací diel. Tu si asi len postavím prístrešok, no, domček. A v druhom diele by som chcel ísť preskúmať tam tú jaskyňu, ktorú mám v dome. Ktorú mám tu na. Neviem ešte. Uvidím, jak mi to pôjde. Ešte tu je diera. Dobre. Tu si dám sviečku. Tam pôjdem asi až v druhom dieli, takže dúfam, že tam bude niečo zaujímavé. Neviem. Tak. Toto si tu môžem rozbiť. Dobre, ešte trošku hliny. A mám to hotové. Ešte jednu. Tak, dobre. Tu si podám sviečky všade. Idem si zrobiť lopatu, ako som vravel. Lebo moja už došla.
idem asi na nejaké jedlo, lebo to sníte meso mi... A už začína noc, takže... Tu je svíňa. Poď sem. Jo, ja som si mohol zrobiť meč, to je jedno, to nevadí. No, kde si? Poď sem. Poď sem, cigan. Cigan, dobre, dík. Čau. Ešte... No, ešte nejaká svíňa alebo kráva, to je jedno. Len nech mám čo žrať. Au. Á, zjem to. To surové bravčové si pôjdem opiecť. Á, tam je ešte sviňa. Tam sú 3, 4. Lol, nice. 5, 6. Poď sem. Sviňa. No, ešte ty. No poď. No neutekaj, však ja len meso chcem. Paráda. Ešte ty. A už mi došiel krumpáč, to je nevadí. Sem poď, sem poď. Sem poď. Už začína noc, rýchlo. Dobre. Á, hovno mi dal debil. No, debilka, lebo to je tá sviňa. Nevadí. A teraz, kde mám ten dom? Upsik. Tu je. Áno. Takže mám 6 mesa. Idem si ho hneď upiecť. Ups. Ešte mi treba cobblestone, ale aby som si postavil pecku. Takže ešte vyjdem na trošku von. Tak. Dobre. Takže máme cobblestone. Koľko? 14, 15, 16. Idem si zrobiť pec, aby som si mohol opiecť meso. To bude 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dobre. To si postavím tu. Tu dám uhlie. Tak, už len počkám. Tu sa teším. V druhom dieli sa na to pripravte. Pôjdem ešte vonku asi na nejaké semienka, aby som si mohol zrobiť chleby potom. A nejak... Kripel, utekaj, utekaj. Fú. Dobre. Vonku asi nejdem teraz. Dám tam radšej... Kde je? Nie, nie, nie. Kúrnik. Môžem to zase opravovať, to je v riti toto všetko. No nevadí, čo už kripli, to sú také svine. Oj. Zrobím si tu dvere. Hneď si idem zrobiť, aby som potom nezabudol. Raz, dva. Tak, tu si dám... Čau. Dobre, mám spolu parťaka, ktorý so mnou bude bývať. Sa teším už. Takže mám kamaráta, ktorý so mnou býva. To je dobré. Aspoň sa môžem s kým rozprávať. S niekým. V druhom dieli mi príde pomôcť asi jeden kamarát, ktorý hrá tiež Minecraft, takže tu budeme asi dvaja. On tiež bude hrať survival, nič nebude mať, takže si asi pôjde naťažiť drevo a tak. V druhom dieli pôjdeme preskúmať tam tú jaskyňu, ak som povedal. Už to hovorím asi tretíkrát, ale to je jedno. Takže toto tu ešte a mám to. Dobrú dieru tu zrobil, creeper. Takže ja by som vám chcel poďakovať za to, že ste si pozreli moje video. A prosím vás, dajte odber, like a komentár. To by bolo na prvý diel všetko. A v druhom diele už som povedal, že pôjdeme preskúmať tam tú jaskyňu veľkú. Ale to už s kamarátom, ktorý mi príde pomôcť. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem vám za
slednutie videa. Strašne vám ďakujem za to, že dáte odber. Kto dá odber, tak mu ďakujem. Kto dá like, tiež mu ďakujem. A kto dá komentár, tak tiež mu ďakujem. Aj svíňa vám ďakuje, všakže ďakuješ, áno. Takže ja sa s vami lúčim v druhom dieli. Dovidenia.